zdraví vás Matrix pri mojom úplne prvom videi, že nejakej infoške na môj YouTube channel. Takže, trošku sa mi to seká, ale to neprekáže. V dnešnom videi si povieme čo a ako a dúfam, že vás moje let's play budú baviť. Takže, na YouTube už som mal jeden channel, lenže dosť často sa tam objavoval hate, že som copyright. Tak troška som aj kopíroval Boga. Ale aj to veľmi málo času. No, nevadí, to odložme na bok. Teraz mám nový channel. V tomto channeli by som chcel rozvíjať moju kreativitu, ktorú určite oceníte. Chcel by som vydať film. Niečo ako film. Bude to z Mafii 2 multiplayer, v ktorom filme budú hrať moji veľmi dobrí kamaráti. Budeme 5 alebo 4 alebo tak nejak. Tiež budem točiť, ako vidíte, mám mod Tropicraft. Tento mod som odskúkal od Mac Citrona, čiže a tiež na minulom kanále mi to dosť ľudí písalo, že natoč Tropicraft. Takže keďže pri minulom kanále som to natočiť nemohol, tak už tu máte. Teraz vám to tu natočím a dúfam, že vám táto séria bude baviť aj všetko a uvidíme sa. No dobre, to je ohľadom týchto vecí. Ďalšia vec. Takže čo by som ešte chcel? Vlogy nebudú hneď na začiatku. Vlogy budú až neskôr. Dobre, tam mám sopku. Vlogy sa budú objavovať až neskôr, keď mi troška tá populácia porastie. Troška. A taktiež vlogy, hneď by som s nimi nezačínal až neskôr. Najprv by som chcel začať so sériou Mafia 2 alebo nejaký ten Counter Strike alebo niečo také. To ešte neviem, to som dobre sekol, to neprekáže. No dobre, takže dúfam, že vás to všetko bude baviť moje série. Taktiež toto video nebolo moc zabavené ani nič. Akorát som vám chcel oznámiť, že čo a ako. Kebyže máte nejaké otázky, tak ich môžete v kľude napísať do komentu, nemusíte sa s nimi hambiť a na nejaké primitívne otázky neodpovedám. Ale ináč sa vám môžete spýtať, či ako to bude pokračovať aj nejaké napríklad. A dúfam, že vás do mojej série zabavia. Dobre, som už rozhovoril. Takže, čaute ľudia a vidíme sa pri ďalšom dieli. A to tu čo? Je, to je ten fucker. Ten tiki, ale jaký on. To nie. Takže dúfam, že vás to všetko zabaví a ako som už raz hovoril, uvidíme sa pri ďalšom dieli. Poďakoval by som sa vám za like a odber. Tu je ďalšia sopka. Čo som asi neobjavil. Máme druhú sopku. Takže čaute ľudia a nič. Takže čaute.